Bum, čaute, tu je Rony a dneska si dačo ukážeme o tom, ako zrýchliť čas, vrátiť čas a spomaliť čas. Ale hlavne čo ma zaujíma je, že ako zrýchliť čas, lebo ja som to pozeral na rôznych kanáloch, videách, fórumach a takých, ale nie som to nenašiel, iba na anglických, na jednom. A na slovenských nevidel som nič. Že ako spustiť video odzadu. Lebo jediný na Slovensku, čo robí takéto videá, je, čo poznám, Michal Wurm a CD Tutorials a možno ešte taký menší. To je taký najznámejší. A oni to asi nemali, neviem. Takže si tu dačo importujeme. Hej, aha, hop. Dačo také rýchlo. Dám no to. Nie, dám napríklad syntéziu. A toto je pre Adobe Premiere Pro. A ešte neviem, ako by som nazval túto sériu, čo budem robiť s Adobe Premiere Pro a Adobe After Effects. Ale možno dať čo z Adobe Helper alebo takéto. Vyšlo. Takže toto tu máme. To trocha rozšírim na Full HD Quality. Takže je to úplne jednoduché. Keď som na to pozeral, tak ma hnevá, že som to nevšimol. A prečo mi takto ukazuje? Že to musím takto. Hop. Takže dáme speed duration a tu je všetko. Speed to je, že keď dáme vyššie, tak to ide rýchlejšie. Zrýchlime, hej. Keď dáme nižšie, tak to ide pomalšie. Ale ako to otočiť, že tu bude začiatok a tu koniec. Dáme jednoducho reverse speed. Teraz to je, že minus 99%. Tak dám napríklad to. Nie, nemôže byť. Tak, dobre. Ide? Teraz to je koniec. A teraz tak sa začína. Teraz ide napríklad, keď chcete urobiť také napríklad, že máte dva videá, hej? A chcete urobiť tretie, takže to intro bude, že tie dva dáte, spustíte odzadu úplne rýchlo. Tak to by tak šlo. Neviem, či by sa to dalo inde využiť. Ale na niečo vy sakra, na niečo vy prídete už. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video a čaute. Boom.